Apartmán vo Vysokých Tatrách. Veronika, veľký bude ten apartmán? Samozrejme, nie je potrebné, mal 4 izby. Stačí, aby bol taký útulný. Poskytne dokonalý únik z mesta. Peťo, vy máte nejakú lokalitu v Tatrách obľúbenú? Ja viem, tak pri Tatranskej Lomnici niekde. Tak potom už potrebujem poznať iba tú cenu, do ktorej by sme sa mali vtesnať. Strop bude 220 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.